Robím salta, premety, kotrmelce, šplhám sa po lane a občas prinesiem pre ľudí aj radosť. Robím si posmech s potentátov a ukazujem im, akí sú namyslení a hlúpi. Ale nebojte sa, sekneme im žilou. Rozpárame im tie naduté brucha. Ale najprv vám poviem, ako som sa narodil. Narodil som sa ako sedliak, ktorému vravia páni chrapúň. Bol som z toho smutný a neveselý. Nemal som škvarky zeme. A potom som si ju našiel, takú malú skalnatú planinu. Vlastnými rukami som mu vyklbil jarček. Žena aj deti mi pomáhali. Zem som vynášal na vlastných rukách a trávička rýchlo rástla. Bolo to krásne. Pôda bola hotové zlato. Kopal som do hĺbky a zasadil som strom. Čudoval som sa, ako môže zem tak rýchlo rodiť. Hotový zázrak. Bol to ozajstný pozemský raj. A nie len na pohľad, ale aj v skutočnosti. A všetci sedliaci mi závideli, že som zdravý, že mám chuť do roboty. A tak jedného krásneho dňa prikvitol pán nad celým údolím. Rozhliadol sa a povedal, komu patrí pôda pod ňou? Mne, odpovedal som. Ja som ju zúrodnil týmito rukami. Predtým nepatrila nikomu. Nikomu? A to je kto nikto? Takého majiteľa nepoznám. Tá zem je moja a ty mi ju musíš vrátiť. Nemôžem ti ju vrátiť. Ja nechcem pracovať pre iných ani pod inými. Daj mi ju, kým ti slušne vravím. Nedám. Ale pán neustúpil. Začal chodiť do mojej hory na poľovačku, zničil mi ohradu, pozabíjal všetky zvieratá a znásilnil mi ženu. A jedného dňa mi všetko podpálil. A ja som sa rozplakal. Rozplakal som sa nad tou svinskou spravodlivosťou. Všetci sa o nás odvracali. A potom sa moja žena stratila. A už nikdy som ju nevidel. Ani neviem, kam odišla. Aj deti na mňa pozerali krivým okom, až na mňa pozerať celkom prestali. Ochoreli a už nemali ani silu plakať. A tak som zostal sám. Sám na tejto zemi. Raz večer som vzal kúsok obhoreného povrazu, prehodil som ho cez konár, zašmykol som sľučku na krk a povedal som, dobre, skoncujem so životom. Už som bol odhodlaný odkopnúť stoličku spod svojich nôh a zrazu som zacítil, že ma niekto poklepal po pleci. Priateľu, nemáš niečo na zahryznutie? Ale díval som sa na toho človeka a vyzeral ako... Vieš, kto som? Nie, neviem, ale vyzeráš ako sám Ježiš Kristus. Uhádol si. No, tak potešenie je na mojej strane. Ty si ju dal jesť a ja ti dám slovo. Slovo? Aké slovo? Čo mám zo slova? Nechápeš? Pozri. Ty si obriadil pôdu. Správne. Nechceš pána. Správne. Správne, že si neustúpil. Všetko je správne. Mám ťa rád. Si mocný a dobrý. Ale
Chýba ti ešte čosi správnejšie. Aha, tuto. Neostávaj na tejto pôde. Vydaj sa do sveta. Choď medzi tých, ktorí do teba hádžu z kamene a skaly. A potom mi povedal, nie pre tvoje dobro, nie pre tvoje pohodlie, nie pre tvoju pôdu, ale pre tých, ktorým už nezostalo vôbec nič. A povedz im, že ten nadutý mechúr, ktorý je pán, rozpúčíš svojim jazykom. Áno. Pre tých, ktorým už nezostala ani štipka dôstojnosti v sebe. Pouč ich. Povedz im, že jedine, ako môžu ochrániť seba, je použiť mozog. Nie ruky ani nohy, nie vidly alebo sekery, ale mozog. A potom ma poboskal na čelo. Bol to veľmi dlhý bosk. A ja som zrazu pocítil, ako sa mi rozvezuje jazyk. Ako mi mozog vniká do celého tela. Ako nohy aj ruky začínajú rozprávať. Vybehol som na námestie a zvolal som. Ľudia! Poďte všetci sem! Prišiel komediant! Áno, ja som ten komediant. Uvidíte, že Kristus, ktorého majú plné ústa, im nedal právo takto beztrestne kradnúť. Kradnú preto, lebo zákony v knihách si spísali sami. Áno, prišiel som s dobrým a spravodlivým slovom. Ľudia, vy netušíte, že aj na pánov je ešte bič. Áno. A vy všetci môžete byť takýmto bičom. Si na ložme tvárku ložáme.
Roku 89 som nebol ani zďaleka taký dôležitý ako ten veľký malý muž, ktorý zvučným hlasom volal utvorte koridor. Ale aj tak som si užil svojich pár minút slávy a chvíľu som sa mal právo cítiť ako roková hviezda. Nie svojím výkonom, ale tým, že ma počúvalo niekoľko desiatok tisíc poslucháčov. No a teraz najmä detičky mi snáď odpustia, že budem chvíľu mudrovať, ako to už zvyknú dospeláci, a dovolím si vrátiť sa o 25 rokov dozadu. Aj preto, že ten večer, ak si dobre pamätám, znela aj pieseň Doba tvoška si nalož námestím SNP v Bratislave. A je to trošku aj snaha priblížiť tú atmosféru, keď tiež išlo o ľudské práva, tiež išlo o demokraciu, slobodu, podobne ako dnes a zajtra v Banskej Bystrici. Ale nielen dnes a zajtra, ale každý deň. No a dovolte mi teda omladnúť od 25 rokov a prečítať vám pár viet z toho, čo som vtedy na tom námestí mal možnosť povedať. Vážení priatelia, teší ma dvojnásobne, že ústredným heslom nášho úsilia je verejnosť proti násiliu. Nie len preto, že ochranári sa v posledných rokoch snažili byť aktívnou a nepodkupnou súčasťou verejnosti, ale aj preto, že pojem násilie chápem veľmi široko. V týchto dňoch máme pochopiteľne na mysli v prvom rade násilie páchané bezprostredne na našich nevinných a čestných spoluobčanoch v Prahe a v menej zjavných podobách fungujúce ich v celej spoločnosti. Lenže tu nejde iba o toto evidentné násilie páchané na ľuďoch bezprostredne.
Ide tu aj o násilie ako univerzálny model správania sa totalitného systému, teda aj o násilie páchané na prírode, pamiatkach a všetkých hmotných i nehmotných hodnotách, ktoré nás obklopujú. Totalita, kdekoľvek sa s ňou vo svete stretneme, neničí iba zdravie a životy ľudí, ale aj prírodu ako existenčnú podstatu ľudského života a ničí kultúru ako duchovnú postať ľudskej existencie. Tento druh násilia je menej evidentný, ale nie je o nič menej nebezpečný, lebo ohrozuje to najkrehkejšie, čo na tejto planéte máme, a to život a jeho kvalitu. To, ako sa zdevastovala slovenská príroda a krajina za posledné 20 ročia, priam vyráža dých. Dialóg a sloboda sú absolútne nevyhnutné i pre zlepšenie stavu našej prírody, pamiatok a životného prostredia. Len pred jedným druhom slobody bych chcel varovať. Pred slobodou drancovania, lebo o čo menej bolo slobody skutočnej, o to viac bolo slobody v oblasti drancovania našej prírody a kultúrneho dedičstva. Ospravedlňujem sa, ale musel som si prihriať trošku moju rezortnú polievku, ako sa hovorí. A teraz zase ostárnem od tých 25 rokov, možno aj o viac, a poviem niečo k dnešnému dňu. Ono sa za tých 25 rokov ani tak veľa nezmenilo. A je to preto, že tie krehké hodnoty, ako je demokracia, sloboda, ľudské práva, nie sú niečo dané raz navždy, ani raz navždy vybojované, ale niečo, čo sa treba snažiť dennodenne znova a znova. A tieto hodnoty, podľa môjho hlbokého presvedčenia, stoja a padajú na aktívnych občanoch. Vo chvíli, kedy sa staneme pasívni, kedy sa spoľahneme na niekoho iného, tak sa staneme hračkou v rukách nečestných politikov, podnikateľov, developerov, úradníkov a tak ďalej a tak ďalej a staneme sa bábkami v ich rukách. Ale to, že sme sa tu zišli v takomto počte a že nám ide o to, aby sme podobne ako pred 25 rokmi tie 100 000 ľudí na slovenských námestiach opäť zdvihli svoj hlas proti zlu, násiliu a netolerancii, je dôkazom toho, že vieme, kde je sever a že sme na tej správnej strane barikády. Ďakujem. Ďakujeme a teraz vám zahrajú Sendrejovci. Raz, dva, raz, dva. Príjem, dobrý večer, prajeme. Takže Sendrejovci pre vás zo srdca. Devla, devla. Tartu avlja, hop, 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 hop. A me avljo, a te rode, a mre rovna šukara, ta kaj la tuti kral, kaj la tuti kral, kaj la tuti kral, hop, hop, ajde! A te vla, te vla, te vla, a sa me maca te kela, a kama vla te tike, Amra romna shukar
máte kela. A kamau lače tike, hámra rovná šukára. Tak dá, jak, duj, tri, štár. A so s tým andalové les, Katár tu a vľal, Katár tu a vľal. Hop, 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 hop. A me a vľal, a te rodé, a mranou mňa šukará, tak aj látu ti kňal, kaj látu ti kňal, kaj látu ti kňal. Hop, hop, aj me a vľal, a te vľa, te vľa, te vľa. A som je mám sa teke láb, a kamo vlače díke, a brano mňa šukára. Tebla, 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 a som je mám sa teke láb, a kamo vlače díke, a brano mňa šukára. Ká, pral tut, a soske mandalové les, soske mandalové les, Katár tu a vľa, Katár tu a vľa. Hop, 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 hop. Me a vľo, te rodel, me a vľo mňa šukara. Kajla tu ti kňal, kajla tu ti kňal, kajla tu ti kňal. A samo ne manca, a tebla, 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 samé manca te kelal, a kamo vľa te tike, a mraro mňa šukara. Tebla, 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 som je maca teke láv, a kamau na četike, a mra rovná šukára. Náďa láv. Hajde, hajde, hajde! Hopa! Ďakujem pekne. Spravili sme o láskeho, o tom, ako sa máme všetci radi. Takže... Barla o tom, o čom vieš. Te mi džava i te bašave žiko parnos te čive. Te me džava i te bašave živo parnos te džive. Aj so šiljo grastoro. Java, te pašavel, žiko parnos te živel. Jopa, te me java, te pašavel, žiko parnos te živel. Aj so živo grastoro, lava peske romnoro. Te me java, te pašavel, žiko parnos te živel. Aj so živo grastoro. Thank you.
ľava, te pašava, žiko par no stečivel. Ať so šívok na storon, ľava bez kerom joro. Je te mečava, te pašava, žiko par no Pekne. Ešte hráme barda. Dobre, ďakujem pekne, takže poslednú pesičku, že aj úzky čas, takže dželem, dželem po našom. Hajde! Hajde, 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 hop, hop! Dželem, dželem, halugno netromenca, a mala dželé bachtale romenca. Čelem, čelem, lukro netromenca, mala džile, bachtale romenca. Haj, Romale, haj, Čavale, haj, Romale, haj, Čavale. Da. Zdravíme vás. Ďakujeme našim Sendrejovcom a prichádzajú naši kamoši Schody. Pekný večer, priatelia. Kapela Schody vám zahrá dve piesne. Tá prvá je o práve na lásku a je to o láske k skutočnej dáme. Thank you.
páskou na očiach, dotkli sme sa hviezd, dostali sme strach, clivá pieseň znie. Pánska volenka o najkrajšiu zdá, bola posledná z našich hustých dráv. Z našich mlúkvých úst clivá pieseň znie. Chcela od nás újsť, bola prekliatie. Teraz, keď je už pieseň dohraná, keď si každý muž slučku napráva, môže dáma prísť v šatách slnečných, všetkých oslniť a vyraziť dých. Je to poprava, lásku ochočiť. Pieseň ohraná naplní náš byt. Staneme sa púšť, suchý bez rosy. Zožil teplý tuš, kvapká do noci. Je to poprava, nahnať dáme strach. Chcieť ju do rána, držať za krídla. Teraz, keď je už pieseň dohraná, keď si každý muž slučku napráva, môže dáma prísť v šatách slnečných, všetkých oslniť a vyraziť dých. Už neskrýva tvár placho pod dáždnik, nedovolí nám z lásky spraviť zvyk. Z lásky spraviť zvyk. Teraz, keď je už pieseň dohraná, keď si každý muž slučku napráva, môže dáma prísť v šatách slnečných, všetkých oslniť a vyraziť dych. Už neskrýva tvár placho pod dáždnik, nedovolí nám z lásky spraviť zvyk. Z lásky spraviť zvyk.